Takže skončili nám sprinklery a vyzerá to tu asi nejako takto. Vidno, že sugar apple vôbec nebude veľký. Kaktus je asi najmenší na svete. Emberl Sunflower je ešte menšie ako bola predtým, čo mi úplne vyhovuje. Dragon Fruit nič moc. Hoci má zatiaľ iba 10%. Á, bol event akurát, keď som čakal. Takže bolo tu pár vecí. Myslím, že bolo mango ešte nejaké to. No, na to aj tak nezaujíma. Skúsim dať aspoň ten balát banána typkovi. A uvidíme, čo mi typek dá. Take this plant. 5 zenov, ale čo dostanem z zeny? Hej, ale super, že si zen nejaký ment. Hej, ale tak... Ja to vlastne chápem, to môžeš robiť počas eventu, ale aj počas toho. Čakaj, musím zbierať, dám si Haverestu a zbieram mango. Haverestu. Super, a som toľko vyzbieral. Čiže tu je tento mango. Takže ideme to predať. Teda nepredať, ale jak sa to vezme, typkovi dať. To za jeden fruit je 5 zenov, hej? Tak to je dosť blbé. Ale toto je fakt džungľa. Ešte to nie je hotové. Kakao, že? Čakať, si musím dať ten... Ešte musím vysilovať veci, lebo toho tu mám 600 000. Tam mám manga. To tam fakt je extra veľa a dostane sa to dosť veľa peniazy, keď je to naupgradeované tak, ale nemusí to byť vždy naupgradeované, čiže... To mi netreba. To dám sem. Už nám sprinklery nebude treba. A teraz si dáme travel. Kde to je? Travel. Nie, travel ako dovolenka, ale tá travel sa to píše, čiže OK. Máme tu, zoberiem kakao. Kde to je? Sunflower, kakao. Jak vyzerá si? To je menšie kakao ako moje prvé. Bez sprinklerov. To je riadny podvod s tými sprinklermi. To fakt funguje iba na pár vecí. To kakao je maličké úplne. Úplne maličké. Co mi zdá, alebo to je úplne iná farba. On je džvet. To nič. Ten kaktus je asi najmenší na svete. Vy sa na ňo pozrite. Maličký úplne. Kokonát asi bude veľký. Už teraz je väčšie, no skoro väčšie jak ja. A inak, chcel som robiť jednu vec, keď to už teda môžem. Nemôžem. Čiže... Ideme najprv. Mám taký návrh. Mohol by som otvoriť nejaké seedpacky, keď nejaké mám. Pack. Počkaj, ale to je iba, že... Počkaj, musím to napísať, že iba pack. Ne, nemám žiadne seedpacky, tak ideme pozrieť u kamarátovi, že ako sa má.
A že ti mi nepredá ten... neviem, jak sa presne volá, ale nie, či mi nepredá takú vec. Dáme, že show me the... Nie, to som nechcel práve. Ale to som nechcel. Som chcel to druhé. Že show me the daily quests. First best strawberries, plains watermelon a pumpkin. Ja mám tak watermelon, neviem, že to pumpkiny, ale čo si to? Typujem, že nič ako vždy. No tak bambus, ale bambus je úplne, že vždy, každý jeden ten. No skoro, ale tak väčšinou je. Tak. A myslím, že z tohto videa to bude asi všetko. Majte sa krásne a čaute!